Ahojte, rád by som sa s vami podelil o skúsenosť, užívateľskú recenziu s airbagovou vestou Hit Air ML P2, ktorú som si kúpil na sezónu 25. Najazdil som v nej pár tisíc kilometrov a mám teda nejaké skúsenosti, ktoré by som rád o tejto veste povedal. V prvom rade je to vesta, ktorá má mechanizmus trhací, to znamená, že máte o motocykel pripnuté také pevné lánko, kde keď si sadnete a idete jazdiť, tak sa pripnete takouto klipsňou o vestu a v prípade teda, že sa stane nejaká nehoda alebo budete vymrštení, zhodení, padnutí z motocyklu, je vytrhnutá taká gulička, ktorá keď sa uvoľní, tak sa prepichne tlaková bombička a vesta sa nafúkne. Takže to je vlastne celý ten princíp. Tento mechanizmus je relatívne jednoduchší a to sa odráža potom aj na cene. Vesta je vyrobená z pomerne pevného reflexívneho materiálu. Používa sa teda nielen na motocykle, ale používa sa aj na jazdu na koni, všade, kde má vlastne ochrániť pred pádom. Nosí sa veľmi pohodlne, váži okolo 1,4-1,6 kg podľa veľkosti, ktorú si zvolíte. A dôvod, prečo som si ju ja vybral, je, že pri výbuchu, teda pri nafúknutí vesty sa otvorí aj tento mechanizmus, teda otvorí sa aj táto časť vesty, ktorá vám ochráni spodnú časť chrbta a taktiež sa otvorí aj tento golier, ktorý sa nafúkne okolo krčnej chrbtice a dokáže vám túto vzadu okolo krku pekne pod prílbou ochrániť pri páde. Hovorím z vlastnej skúsenosti, padol som s tou vestou z motorky, bolo to teda pri nižšej rýchlosti, keď som jazdil v blate a zapadlo mi predné koleso, padol som na bok, vesta vystrelila a bolo to veľmi rýchlo. Výrobca udáva rýchlosť nejakých 77 milisekúnd, 77 až 95 myslím, a pre porovnanie žmurknutie oka má nejakých 300 milisekúnd, čiže je to fakt rýchle. Vesta potom, ako sa nafúkne, tak vás tak celkom pevne obalí, stiahne a do nejakých 5 minút ona potom postupne vyfučí. Potom nafúknutí sa teda dá veľmi jednoducho vymeniť tá bombička, ktorá je vo vnútri. Bombička stojí nejakých 20 eur, dá sa objednať na internete. Rozopne sa tento kryt a následne sa pomocou imbusov zašrobuje šroby, ktorý vytlačí ten odpalovací mechanizmus vyššie. Vy tam nasadíte späť tú guličku, ktorá bráni tomu prepichnutiu tej bombičky. Zašrobujete novú bombičku a vesta funguje bez problémov na novo. K veste sú taktiež ako príslušenstvo dostupné rozšírenia týchto klipsní, to znamená, keď máte väčšiu bundu, bez problémov si viete tú vestu dať aj na tú bundu. Môže sa nosiť aj pod bundu, nie je to problém, len musíte nechať istý priestor na to, že keď sa tá vesta nafúkne, aby mala priestor sa kde nafúknuť. Čiže je to troška možno menej komfortné, lebo tá bunda musí troška plantať. Ja ju nosím vždycky na oblečenie, aj keď mám nejakú letnú motorkovú bundu, aj keď som išiel niekde kúsok iba v tričku napríklad, hodil som si tú vestu a tak ďalej, na skútri podobne, čiže je to veľmi dobré, keby som mal nejakú celú bundu alebo niečo väčšie na tomto. A taktiež je to super aj v lete, lebo dá sa to pekne prevetrať, keď máte tie rozopínace bundy motorkové a tak cez to potom, cez tie niektoré diery sa vie pekne dostať aj vzduch a tak. Čiže za mňa je hlavne ten pomer, čo chcem povedať, tej ceny a tej bezpečnosti, ktorú to poskytuje, veľmi dobrý. Hej? Aj toho komfortu, lebo nie je to vždy o tom, čo si oblečieme, ale aj ako sa v tom cítime, ako v tom jazdíme, koľko sa v tom potíme a tak ďalej. Takže za mňa je to veľmi dobré, výrobca za mňa spoľahlivý. Nemôžem nič povedať, teda nemám žiadne mínusy na túto vestu. Jedine, že sa tak špiní troška viac, ale to je asi jedno. Hej, je to na tej motorke, takže nie je to žiaden nejaký veľký problém. Ešte jedna vec, ktorej sa ľudia boja pri týchto trhacích vestách. Pripnem si vestu, prídem niekde, vystúpim z motorky alebo chcem vystúpiť z motorky a zabudnem sa odopnúť. Odpálim sa, neodpálim sa. Nie, neodpálite sa. Treba na to väčšiu silu. Výrobca píše nejakých 300 N, čo je cca nejakých 30-35 kg, dajme tomu, aby ste vytrhli ten mechanizmus. Stalo sa mi to viackrát, niekde som prišiel, zostúpil som a zatiahlo ma to, zistil som, že dobre, mám tú vestu. Odopil som sa, išlo to ďalej. Čiže nemusíte sa báť, museli by ste s tým naozaj veľmi šklbnúť, aby ste sa odpálili a kamaráti sa vám potom smiali. Takže za mňa je tá vesta veľmi dobrá, doporučujem ju.
Ďakujem za pozornosť, hádam sa niekedy ďalej vidíme, jazdite bezpečne a čus.